Ďakujem Miškovi za uvítanie. Miško je pre mňa obrovským vzorom, ale nie tak úplne v humore. Skôr v tom prístupe k sebe samému, lebo on keď dá niečo na svoj fanpage, tak to okamžite lajknú jeho dve ďalšie fanpage vlastné. Čiže mne sa hrozne páči a sledujem toto, že najväčším fanúšikom Michala Satmariho je Michal Satmari. Raz sa tam chcem prepracovať. Lebo viete, ja už nemám úplne sám seba v obľúbe, lebo ja som mal kedysi 25 rokov a už je to preč. Bolo to krásne, ja som bol iný a už sa to nevráti a je to smútok. Viete, ja som si, a to je zásadná vec, kúpil novú bundu. Hovoríte si, je tam toho, ale tuto toho je. Ja mám teraz v podstate na výber, že buď to nezapnem cez brucho, ale mám dobré rukávy, alebo to zapnem cez brucho a mám rukávy, jak malý jojo, čo lašoval u fotra v skrini. Normálne rukávy na gibona. A bol som minulé v obchode a on sa vždycky divil, že odkiaľ sa berú také detkovské bundy, také čisto funkčné vrecia s rukávmi, vo farbe vrások a zmarených nádejí. A ja som zistil odkiaľ. A to vás prekvapí. Oni sú normálne z obchodu. Len ja ich zrazu vidím. Odrazuje to môj sortiment. Toto keď som zistil, tak sa mi nechcelo žiť. Ale ani mrznúť, tak som takú kúpil. A ja by som hrozne rád mal také tie takú nejakú šmrncovnú bundičku, čo má pás vyššie ako konec rukáva. Ibaže to ja, keby som mal, mne stačí urobiť jeden výstrednejší pohyb, chytiť sa niekde v MHD hore tyče a mám z toho detviansky kroj. A to už potom tí ľudia sa nekúkajú von z okna, oni sa kúkajú na mňa, lebo z nejakých príčin toto sa hýbe dramatickejšie, než to tam vonku. Niektorí sa aj usmievajú, asi spomínajú na príboj v Chorvátsku. Akože tá bunda, no čo o nej povedať, to je taký plášť neviditeľnosti, nikomu sa nechce kúkať na človeka bez fantázie. Ale má jednu vadu, nedokážem v nej úplne vzpažiť. Čo beriem akože v podstate príspevok textilného priemyslu k tým blbým náladám v spoločnosti, áno, čo majú, čo detkovia hajlovať. Takže je to vlastne v poriadku, je to iba nakačací tanec. A je mi z toho smutno, není som až taký starý, ja som toť oslávil 35 rokov. No, oslávil. Mal. A mne to príde divné, že 35, lebo len toť som mal 25. A aj si tak pripadám ako taký loser študentík, čo proste piču veciam rozumie a aj takých robí. Prepáčte, že musíte byť pri mojom stand-upe. Ale ono to je... Keď som mal 25, nejako inak som si predstavoval týchto 35 rokov. Fakt. Teda ja som si ich nepredstavoval. Ja vlastne, keď som mal 25, som si vôbec nepredstavoval, že mám 35 rokov. Ale tak som sa zamyslel, že ako by som si býval predstavoval svojich 35, keď som mal 25, keby som si to býval predstavoval, ako keď mám 20. Skrátka, došiel som ku záveru, že nejako inač. Lebo zoberte si, že ja vlastne teraz žijem v jednej domácnosti s dvoma úplne cudzými osobami. Ja som pred 6 rokmi svoju ženu a dceru vôbec nepoznal. A teraz im prispôsobujem, že zásadnú časť svojho života. Ja napríklad už nechodím toľko do krčmy a keď už idem, tak sa s kamarátmi bavím hlavne o jedle a o varení. A tomu by moje 25-ročné ja proste fakt nerozumelo. Takže... Prečo sa bavíš s kamarátmi o jedle a o varení? No, ty si ja. Vieš, že vášeň v nás vzbudzovali vždy ženy a jedlo. No a som sa oženil, zostalo mi iba jedlo. A čo si nenájdeš nejakú milenku? Moc roboty. A prečo si tak strašne tlstý? Ty žebrak, keby si mal na auto tiež si tlstý. Ne, úplne, dúfam, že to zrejme, rád bilancujem svoj život. Vždycky, keď tak spomínam, tak si pripadám ako Pablo Pineda. Pablo Pineda, asi neviete, je Španiel s Downovým syndrómom a zároveň prvý Európan, ktorý vyštudoval vysokú školu na titul bakalár. A to nebolo na Slovensku, na univerzite svätej Alžbetky. To
bolo na normálnej vysokej škole, preto je to taká veľká vec. Keby to bolo u nás, možno to dotiahne aj na docenta. Aj Ivan Gašparovič bol docent. No a tým nechcem umenšovať to, čo dokázal pán Pablo Pineda, len chcem povedať, že ako si pripadám, keď si spomínam na to, čo som dokázal, no ako retard, ktorý občas prekoná sám seba. Ale spomenul som si pri tej 35-ke na jednu úplne že zásadnú formujúcu vec vo svojom živote. Keď som mal 5 rokov, tak som sa vysral do vane. A to nie je celé. Potom prišla moja mama. A ona, keď to videla, tú situáciu, tak ju tak zhodnotila chvíľku mlčky a potom normálne, že holou rukou zobrala to hovno a vyhodila ho do hajzla. A v tej chvíli sa ona pre mňa stala úplne že najväčším hrdinom na svete. Lebo akože Vinetu bol fajn, ale hovno do ruky nechytil v žiadnom dieli. Ono, vy keď ste dieťa, tak berete dospelosť ako nemenný stav. Vy sa narodíte, precitnete, je tam váš rodič a vy ho berete akože dospelého a neviete si predstaviť, že to niekedy bolo inak, že on bol aj malý. Áno, vám ukazujú všelijaké fotky z detstva, ale pre dieťa medzi tým, že váš otec bol trojročný, chodil na trojkolke a medzi tým, že Cheops staval pyramídy, není rozdiel. To vidím v pohľade mojej dcéry, hej, ja sa cítim na 25 a ona vo mne vidí niekoho, kto možno na vlastné oči videl stegosaura. A pritom dospelosť není jeden čarovný moment, hej, že bum, prvá menštruácia, bum, mami, to pyžamo si operem sám. To je proces a niekde v jednom bode sa hrozne zláknete a poviete si, kurva, však ja som dospelý. A to vzniká... Zamyslel som sa, že... Spomenul som si pri tej 35-ke na tú príhodu s hovnom. A uvedomil som si, že moja dcéra má ten istý vek, keď ja som sa vysrel do vane. A že moja mama, keď našla moje hovno vo svojej vani, vlastne bola ešte mladšia, než som ja teraz. A musel som si klásť zásadnú otázku, kebyže ja teraz nájdem hovno svojej dcery vo svojej vani, bol by som ja schopný zobrať ho a vyhodiť do záchoda. Hej, hovno! Hovno! Čo, akože celé detstvo to bol najstrašnejší materiál na svete. Ja som mával nočné mory, že výjdem von a tam padajú hovná. Ne láva, ne traktory, britvy, ne hovná padali. To bol materiál, do ktorého keď ste ráno vstúpili, tak ste sa razom ocitli na spoločenskom rebríčku na úplnom dne, ešte aj za smradlavou Boženou. Lebo kým smradlavá Božena smrdela divne, tak vy hovnom. A teda, bol by som schopný zobrať to hovno a vyhodiť do hajzla, kebyže ho nájdem teraz. No jasné, však je to len hovno. No a vtedy som si uvedomil, že som dospelý. Lebo viete, dospelosť je hován plná. To začne už na vysokej škole. Tam máte plnú mrňu predmetov, lebo kantori potrebujú úväzky. Tam máte kreditný systém, ktorého výpočet je tak zložitý, že by jeblo aj finančného poradcu. A napokon, hej, akademický informačný systém, čo je softverový potrat taký, že by sa ním nepochválil ani Kaliňák. A hádajte, prečo všetci zamestnávateľia hľadajú ľudí s vysokoškolským vzdelaním. No lebo to sú ľudia, ktorí kvôli tomu podrbanému papieru zvládli zakýble hován. No a táto schopnosť sa v personalistike nazýva ambicioznosť a flexibilita. A ono v tej firme to budete potrebovať, tam samozrejme prichádzajú také veci, akože po vzájomnej dohode s vašim kolegom sme ho vyhodili. A keď nechcete, aby sme zrušili celé oddelenie, tak by bolo vhodné, keby ste na ňo prevzali jeho agendu, teda na seba. Bohužiaľ, plat vám dvihnúť nemôžeme, ale viete čo, dáme vám navyše jeden služobný telefón, aspoň niečo sa tu bude dvíhať. Alebo akcionári strašne hľadujú, hej, Bentley zdraželi, tak nemôžeme vám dvihnúť plat, bude zmrazený, ale zároveň vás veľmi srdečne pozývame na ples v Redute firemný, kde vy ako zamestnanec máte krásnu 10% zľavu. Hej, a tam to nekončí, to je daňové prísranie, hej, materská hovnolenka, hovno na leasing, hej.
Hypotekárna sračka. Proste hovná. Myslím, že už máte názorný obrázok o tom, čo je dospelosť. To je totiž to sled hován vo vani, ktoré vy nachádzate a musíte riešiť. A riešite to, jak sa dá, jak viete. Niekedy sa to dá aj dosrať, ale riešite to sami. Aby som to zhrnul úplne celé. Ja mám 35 rokov, cítim sa na 25 a moje dieťa vo mne vidí hotového dospelého. A mne je strašne ľúto. Ale teší ma jediné. Keď jedného dňa nájdem jej hovno vo svojej vani, budem väčší hrdina ako Vinetu. Ďakujem vám pekne.